Ahojte, vítajte pri novom videu. Za ostatné 2 týždne sa toho toľko udialo a tak strašne veľa vecí vám chcem ukázať. Celý môj minulý týždeň sa začal nečakane vo Viedni. Mala som tam kurz venovaný stylingu, takže som bola pozrieť svoju klientku a predtým a potom som ešte obehla Viedeň. Pozerala som vianočnú výzdobu, pozerala som si obchody a ešte som zamierila na vianočné trhy. Svoj deň som začala v okolí Štefansdomu a je tam jeden obchod, volá sa India. Kedysi tam mali krásne, skvostné, nádherné látky. Teraz je to viacej zamerané na odevy možno takého skôr orientálnejšieho charakteru, ale stále tam majú veľmi pekný výber aj látok a majú tam aj rôzne kašmírové šále, majú tam hodvábne šatky, takže ak by ste náhodou zavítali práve do Viedne ešte pred Vianocami a hľadáte zaujímavý darček, choďte sa tam pozrieť, určite odporúčam. Potom to som išla do Max Mary vybrať zo pár outfitov. Musím tak povedať, že Max Mara je môj love brand. Ja mám odtiaľ nohavice, mám odtiaľ svetre a mám strašne rada tie ich materiály, ale hlavne mne sedia ich strihy, takže preto. Takže Max Maru vám tiež odporúčam, hoci neboli úplne ešte v takej vianočnej nálade, musím povedať. Čo sa ale zmenilo, keď sme išli potom neskôr do Svarovského a tam som bola vyberať ozdoby na vianočný stromček. Odporúčam, choďte sa pozrieť určite aj vy. Hlavne pokiaľ ste neboli, tak určite zbehnite aj dole, je ešte poschodie, kde máte kúsok histórie, čo sa týka Svarovského. Takže tam nájdete rôzne korunky, teda tiáry, budete tam mať brošne a je to veľmi pekné, je to zaujímavé, pretože je to v rámci obchodu, máte to zdarma a myslím si, že to je krásne urobené. Ja som si tam pozerala hlavne vianočné doplnky. Na stromček nech sa teda priští. Čo tam ale mali, bola veľmi zaujímavá hra, alebo teda, ako to nazvať, keď ste mali šťastie, tak ste si mohli vytočiť povedzme nejakú zľavku na nákup, alebo ste mohli získať žetónik a skúsiť svoje šťastie vytiahnuť si vianočný balíček, prekvapenie. No, ja som hrozne dúfala, že získam ten žetón a že sa mi možno podarí vytiahnuť si ozaj vianočný dáček. A podarilo sa mi polovica z toho. A žetónik som získala, ale vianočný dáček sa mi úplne nepodarilo vytiahnuť. Nechám vám video, však uvidíte same. To nič nemení ale na tom, že ten obchod je naozaj krásny. Ozaj vám odporúčam, choďte hlavne do tej spodnej časti, pretože je to nádherné. A pokiaľ máte radi veci, ktoré sa ligocú, tak si myslím, že si tam prídete na svoje. Sú tam totižto aj limitované edície, niečo, čo inde neuvidíte, takže sa to oplatí vidieť. No a po Svarovskom som išla ďalej a zastavila som sa v Hermès a pozerala som si tvily šatky, že či náhodou nenájdem niečo, čo ma zaujíma. Takže vám rovno nechávam, aby ste videli, že čo tam mali v aktuálnej ponuke. Bola tam jedna krásna šatka, to vám musím určite ukázať tiež. Bol tam motív koníka, ale keby ste videli tie detaily, čo všetko sa tam odohrávalo, bolo to veľmi, veľmi pekne porobené. No a z Hermès som išla cez Chanel a skončila som u Diora. No a tam to bolo úplne super, pretože obchod bol poloprázdny, čo pre mňa znamenalo, že si môžem natočiť nejaké krátke videjka a aby ste videli, aké pekné veci tam majú. Natočila som si hneď pri vstupe vlastne kabelku, takú s korálkami, výšivkami, tá bola veľmi pekná. Potom som išla cez pánske oddelenie, lebo tam nebolo ani nohy. Tam to bolo veľmi pekné, pretože tam mali urobený akoby malý salónik krajčírsky, kde ste videli sako, rozporcované, alebo ako by som to povedala. Zároveň ste videli detaily a myslím si, že to bolo veľmi pekné. No a po pánskom oddelení som si to zamierila do dámskeho a musím povedať, že kolekcia aktuálna ma zase až tak veľmi neočarila, ale čo bolo super je, že tam mali prezentované kabelky, ktoré robia v spolupráci s umelcami. Takú tú ich najznámejšiu Lady Dior si zoberú do parády viacerí umelci, každý rok je to teda niekto iný, občas sa opakujú a dodajú tej kabelke nový šat. Ja som vybrala dve také podľa mňa najzaujímavejšie, jedna mala metalické rúže, bola neskutočne ťažká, nádherne prepracovaná. Tak to bolo pekné a dokonca aj slečna povedala, že tejto autorky už mali minulý rok zlatú a teraz majú vlastne striebornú, lebo to bol veľmi obľúbený model. Musím povedať, že naozaj to bol taký šperk. A druhú som vybrala hlavne kvôli tej farebnosti. Celé je to inak s korálikou, takže je to tiež ťažšie a vyzerá to krásne. Ešte sa to aj nádherne ligoce. No a po Diorovi som už išla na ten spomínaný kurz za stretnutie s klientkou a potom večer som sa ešte bola najesť a skočila som si pozrieť vianočné trhy. A to vám poviem, že to bolo magické, to vám tu musím zazdieľať. Určite, pokiaľ ste ešte neboli, choďte sa pozrieť, je to čarokrásne a hlavne je to zážitok. Takže toľko môj deň z Viedne. Jednu vec som kúpila, teda jednu, mám ich viac.
Zobrala som vám zo Swarovského darček, takže musím vymyslieť nejakú súťaž, dozviete sa na konci videa, alebo by som vám chcela venovať niečo, čo sa mi hrozne páčilo a niečo, čo som venovala aj svojej sesternici na Vianoce a dostane to ešte moja najlepšia kamoška. Takže dostanete niektoré aj z vás, len musím vymyslieť súťaž. Takže kúpila som vám drobnosť. A sebe som si kúpila len jednu jedinú vec nakoniec, teda ak nerátam, že som brala ešte kostýmy a jedno s druhým, ale sebe som si kúpila časopis. Toto je on. Ja už som vám daný magazín v minulosti raz ukazovala. Momentálne ale držím aktuálne číslo a pozrieme sa spolu, aké modely si pre vás pripravili teda v tomto poslednom vydaní. Pozerám, že je tematicky venované nejakej farbe, tak uvidíme, aké modely tam budú. A chcem vám povedať, že včera som obehla mesto a nájdete tento časopis aj na pultoch našich obchodov. Takže sa určite zbehnite pozrieť, videla som, že ešte pár ich ostáva. Ja som sa tiež ešte nepozrela, čo všetko si tu pre vás pripravili, takže to urobíme spoločne. Pozerám, že nejaké modely tam budú venované určitej farbe, tuto vínovo-červenej, čo je jedna z mojich obľúbených farieb, tak sa pozrieme. Hneď na začiatku tu máme obsah, čo je úplná paráda, lebo rovno vidíte, aké modely sa nachádzajú v danom vydaní. No a ešte tu máme detská kolekcia, tu bude tiež taká celkom pekná malá kapsulová kolekcia pre teda mini ľudí, takže si myslím, že pekné číslo. Máme prvý dizajnerský model a naozaj je to krásny strih. Možno vás to bude miliť trošku v tej koženke, ale pozrite sa, tuto ten nákres. Naozaj krásny strih nohavíc so zvýšeným pásom, takže za mňa úplne môže byť. Čo sa mi páči inak na tomto časopise, ale myslím, že to máva aj naša Burda určite, je, že pokiaľ by vás možno nezaujal tento model zrovna v tej koženke, tak vám ukazujú, aký iný materiál by ste mohli použiť, aby to teda dopadlo super. Tu vám ešte dali nejaké ďalšie inšpirácie, pokiaľ by vás tá koženka predsa len zaujala, čo ešte si viete z daného materiálu ušiť. Mne by sa veľmi páčilo, keby tam dali túto sukňu. To by bolo super, lebo tá vyzerá úplne exkluzívne. Super sú tie nohavice a super je to aj v rámci celého toho stylingu. Pozrite, no toto ak nekričí, že Vianoce, tak ja už neviem. Naozaj nádherná červená farba a aj ten strih je taký dômyselný. Pozrite sa, máte tu prinechaný rukávik, zaujímavo je riešená sukňa, má aj nejaký skladík, má tu krásne trošku jemne oblúčikový okraj, asymetrický strih. A tuto tento detail, to ja mám strašne rada, lebo to robí celý model zaujímavejším a hlavne to robí aj veľmi dobre postave. No a čo vám to ukazujem v tom malom, keď tuto to vlastne vidíte vo veľkom. Ďalej tu máme ďalší prudko nositeľný model. Pozrite sa, máte krásny kabátik aj s vreckami a s peknými veľkými dekoratívnymi gombíkmi a doplnili to o sukňu dlhú, čo ja mám veľmi rada. Joj, a tuto sú šaty presne podľa môjho gusta. Šatočky, ktoré vám krásne vytvarujú postavu, pretože, a tiež vám to skúsim priblížiť takto, keď sa pozriete na ten technický nákres, tak uvidíte, že sú členené viacerými záševkami, takže vás to veľmi pekne vytvaruje. Ešte tu majú nejaké výpustky, peknúčky model, taký ozaj nadčasový, elegantný. Tiež si to viem pokojne predstaviť aj napríklad možno z červenej látky a že by ste to doplnili možno roláčikmi a mali by ste takisto krásny a sviatočný model práve k štedrovečernému stolu. Úplne to tam vidím, ale aj v tejto farbe sa mi to páči. A hlavne sa mi páči, že ozaj to viete použiť do viacerých stylingov, že možno, že sa niekomu bude páčiť, že to má odhalené ruky, niekto bude zase preferovať, že si po to ešte môže dať nejaký roláčik. Pozrieme, čo máme ďalej a OK, vestička. Sú tu aktuálne veľké gombíky ako veľmi pekný detail a pozerám, že to doplnili širokými nohavicami, ktoré vyzerajú, že sú opäť až do pása. Takže super. Majú aj pekné túto členenia. A tu nám už začína kolekcia vínovo-červených modelov a keď sa takto nakúkneme, tak je ich tu celkom dosť. Tak poďme postupne. Máte tu bundičku v klasickom strihu, bomber jacket, ktorá je doplnená, pozerám, šatami na ramienka. Celkom príjemný model a pekný styling. No a tu je pekné. Trošku zase niečo iné. V tom nákrese vyzerá tak všelijako, ale keď to má ona tuto na sebe už nastylované, tak to vyzerá veľmi pekne, tak artovo, umelecky a doplnili to nohavicami. Akože v tomto čísle, ja neviem, koľko nohavíc sme tu už mali. Prvé boli tie kožené dizajnerské, potom boli tieto, teraz tu máte ďalšie a ďalšie, takže
Pokiaľ máte radi nohavice, tak v tomto vydaní ich je až. Je to španielská značka, veľmi obľúbená u Španielov, takže aj ten strih bude premakaný do detailu. No a tuto máme kabátik, pokiaľ by ste potrebovali si ešte spichnúť nejaký zimný alebo prechodný skôr kabátik, tak máte tu na to strih. A máte tu tieto saténové šaty. Veľmi obľúbený strih. Každé leto si ho pýtate, takže pozrite sa, máte ho tu a isto tieto ani nebudú strihané šikmo, takže aj na to šitie to bude jednoduché. A ďalej tu máme nejaké zavinovacie šaty. Toto môže byť pre niekoho celkom príjemný, zase raz aj vianočný model. Je tu nejaká buď gumka alebo žabičkovanie skôr. Akurát je tu už viacero tých detailov, takže to už nebude úplne jednoduché, ale pekné. To už začína tá športová kolekcia. Super, že dali všetko, vlastne celý model. Máte aj bundičku, máte k tomu aj mikinu s límcom, to sme inak spolu šili už kedysi. A ďalej tu máte v rámci tej športovej kolekcie celú súpravu a takisto kabát. Takýto model sme spolu už mimochodom šili, akorát ja som to myslím robila aj s barančekom, takže tu toto vidíte, keď je to celé hladké. A opäť tu máte strih na nohavice, ja neviem, to už sú snáď asi 6. Dobre, tak nekončíme, lebo ešte tu máte opäť kvázi nohavice, sú tu teda nejaké také tepláčiky. Ale vidíte, že znova to doplňajú o mikinu. No a tu už začínajú sukne. Sukňa zo saténu, opäť pekný model. Jednoducho vyzerá na ušitie. Tu máte potom strihové plány. A pozerám a bekem máte klasickú puzdrovú sukňu, akurát tam nevidím žiadne záševky, takže to bude určite z nejakej pleteniny. Plnená pletenina. Dali vám sem aj strih na maxi sukňu, čo tiež môže byť veľmi pekný aj sviatočný model. Vyzerá, že to má aj vrecka, čo teda je vždy plus. Na ďalšej strane máte takú klasiku s preštepovaním z denimu. Ľahko sa vám bude kombinovať. Tu už začína detská kolekcia, takže mini suknička a nohavice. Tuto dievčatá majú sukničku s károm. Joj, Káro, musíme ušiť spolu dnes ešte doplnok. No už sme vlastne na konci. Vidíte ponuku všetkých modelov a hlavne čo si všímajte je, že ich je tu ozaj dosť. A ešte som vám chcela povedať, ako som sa vrátila z Viedne, tak na druhý deň prišla kamoška po obede a potrebovala vianočnú sukňu a ostal mi kúsok látky, ako som vám spomínala v úvode, takže ušijeme spolu doplnok. Jej! Uvidíte, bude to super jednoduché a rýchle. Na začiatok potrebujete mať z výšky látok, jeden štvorec, obdĺžnik a takýto maličký obdĺžnik. Tento štvorec akurát prehnete takto. Toto prehneme takto. Tento malý kúsok taktiež prehneme takto. Dala som tam špendlíky, nech to vidíte lepšie. Zatiaľ to budeme totižto neskôr zošívať. Len ešte kým sa tak stane, by som potrebovala, aby ste zostrihli túto časť. Takto. A zošijem to tu, tu a tu. Po zošití všetky diely pretočte do druhej strany, do líca. Každý diel som zažehlila. Tuto tento mini pidi tiež. A aj tento veľký. Zahla som aj túto vrchnú stranu dovnútra a teraz to prešijem. Potom zoberte ten najdlhší dielik, preložte ho takto a pri kraji zošite. Takto. Pretočte a pretočte. No ideme zložiť túto časť a rovnako aj túto časť. Všetky dieliky si ozaj prežehlite, nech to máte na plocho a ideme teda dokopy. Pozrite. Tak toto akurát stiahnete a pomôžete si ihlou. Cez stred to prepichnem. A to isté zopakujte aj pri tej mašľovej časti. Uzlíme. A keď to bude zhruba v takejto podobe, tak to ešte prekryjeme týmto dielikom.
Tieto konce prišite ručne. Čo netreba, zostrihnete, zatočíte takto dovnútra a prekryjete. A máme hotovo. Skoro by som bola bývala zabudla, veď ja som vám slúbila súťaž. Tak mi prosím vás dajte, dámy, vedieť dole do komentára, napíšte, že ktorý model sa vám za aktuálneho časopisu páčil najviac, či by ste si do Vianoc chceli ušiť ešte nejakú sukňu alebo šaty, alebo možno, že nejaký top, a či už máte hotové, vybavené darčeky, či ste niečo šili, alebo ste kupovali, prípadne ešte rozmýšľate, čo podarovať. Pokiaľ rozmýšľate, že čo podarovať, tak ja vám za seba stále budem opakovať, že to najlepšie, čo môžete urobiť, pokiaľ chcete investovať do seba alebo niekomu, koho máte naozaj radi, chcete darovať niečo hodnotné, niečo, čo pretrvá, tak mu dajte napríklad môj kurz stylingu. Taká nenútená reklama toto, ale naozaj si myslím, že je to niečo, čo si zaslúži každá žena. Vymyslím vám niečo špeciálne vianočné, ale ozaj iba pre tých z vás, ktorí budete mať skutočný záujem a budete to chcieť venovať či už sebe alebo svojim najbližším. Napíšte mi e-mail a niečo vám pošlem. Dobre? Ale hlavne dajte vedieť do komentáru, pokiaľ by ste chceli vyhrať jednu z týchto záhadných vecí. Je to ozaj krásne, to vám sľubujem. Majte sa nádherne a vidíme sa možno o týždeň, možno o 2. Uvidíme. Ahojte!